Čau všetci, zdravím vás David aka Masta. A já vás vítám pri Payday 2 s blakými žebrisami. Uvidíme, jak se nám bude dariť. Takže prvý raz, čo budem hrať normálně a natáčať tuto hru, takže uvidíme. Už jsem dlho nerobil video. Takže uvidíme, pojem za tímto level 12, ten vyzerá, jako keby věděl, čo, alebo nie, ten level 15. Bože, prepáč, že jsem byl teraz tak ticho, ale ne. Nevím, čo mám prvé robiť. To je zase... To, že... Tie moje live komentary, že neviem hovoriť a pritom hrať, že sa sústredí na toľko veci. Takže, teda vykradneme toto. Lohnete si v kurvi! Dole! Pove! Dole! O! Čekaj, to seklo. Vidíš na zem! Vidíš na zem! Oni neskúšajú z hore. Takže, máme tu... Poli show! Kurvi, už po mne strelajú papagajské. Pros! Idź dole! Trpiču, chyť dole. Dobre. Wow, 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 ty... Ty, jak sa mi lezol. No a poďte sem všetci, lásky moje, ja si z... Idź dole! Idź dole! Idź dole! Čo som ti povedal? Skúsiš utiec. Šebrak. Oh, shit. Jak se ani toľko žeru bude tejto hre? Stvaky police, fuck the police. Kur, nikto jsem nechcel. Vyzerá jako... Vyzdu! Everybody stay down! Takže si... No to lopnutých na 60, takže normálně mi to drží. Nevím, čo mi to toto droplo. Juhu, můžeme jít opravit ten drill, který funguje možno 5 sekund a potom znova se dosere. Teraz teda kradneme money. YouTube money. What the fuck? Na čo potom ideme sem? Jak som sem hore? Wow, jak som jebol. Nie? Možno toľko videí som videl, jak to bolo, ak to hral a neviem sa dostať hore. Jajajajajaj, Maria! Zabereme si troška medkit, teraz jsem se znova soustředil, aby som požil zasraný medkit. Musím se ona. Musím si stiahnuť Dextory, lebo nahrávať s Frapsom to je katastrofa. Najradšej by som plakal. Takže tak bolo ako. No a... Takže uvidíme, kedy skončí ten level, uvidíme, jaké dlhé to bude. Rozjebeme sa za všetko. Oni už pobrali tie prachy.
Jen tam vál, kde se točil. Placing drill. Já tu teda zostajem a ochraním to. Rozbijem všetky okna, alebo můžeme. Má tu bola čo chrání, nerečím se do toho střelil, ale určitě vím, že by som skápal. Kokos, to je nudné. Stane se už bola čo? Žádný police. Fuck the police. Keď on... Keď to už teda neonica bude mať, tak to dáme one na... Ultra hard. A potom one. Toto budú lietať hlavy. Naše aj policajní dobu. Už idu. Police. Mě zaujímavý, odkiaľ zobrali také dobré zbraně. What the fuck? Už sem lezu. Kundy, poďte na mě. Ty kokos, to je nuda, to ani nevím, či já plodím, to určitě len zostriham. Takéže fajné věci. Lebo najdím to na... Watch, dobré. Ty kokos. Jaj. Máme, napíšem to. Koľko to ešte má? 90 sekund, minútu a pol, čo mám robiť minútu a pol? Police! Kdo z koho? Ože prak... Jo, aj určite má ten skill, že to môže rýchlejšie opraviť. Snipery? Poď, quickscope, ty šebra. Wow. Pojď. Police. Vyberu si metky, ten žebrak nepotřebuje. Wow, jaký je on, James Bond. Tu. Fail jump. Aha, to je z druhé strany, co se můžem vysrat. Když se dalo toto rozstřelit, potom hen tam skočit, že... Takto sa krádne profesionálne, parkurovať sa tu učí. A ja skápinám pritom. Police. Tu by som s tým mal prestať. Money! YouTube money! Idem si pre YouTube money! YouTube money. A máme YouTube money, teraz si kúpim dom jak white boy. A potom ho nebudem mať nejak s tím platiť. GG! GG! Pištolka. Počkej. Všetci ruky hore! My! Som černý. Ten. Bez problémov. Restroom, spomeň na záchod. Co tu schováže? Poďte. 30 sekúnd, aký pomalý si. Kondomy, daj mi kondomy. Kobra. Anaconda. A hento. Mabi čo? Rattlesnake. Police! Ruky hore! Oj, utekaj ty šebrak!
police. Špežím. Špežím. Money. YouTube money musíme iskovat. Policajti vidia, že YouTube money, ťažké peniaze, tak ich chcú tiež. Tak idú po nás. Niečo tu bola taká nudná misia. Dúfam, že to s druhými ľuďmi na ťažšej úrovni je sranda. To je nuda, čiže henty. Fuck it. Tak wow, prachov. Jo, že aspoň trocha viacej bude. Tak to je jaká nuda. Coke! Police. Je to ještě kokain. Nič. Žiadny coke. Žiadny koks pre mňa. Ja sa zatiaľ pohrám. Police. Poďte na mňa, police. Ale už idem. Čekám. Žiť zem YouTube money. Jedzeme si kúpiť nový komp. YouTube money. Shit. Money. Toľko to zarobím za toto video. Dobre sa pozerajte na to. YouTube money. Pozrite sa na to na YouTube money, ešte je level 2. Do piči som ja dobrý. Ukáž, asi vyberiem túto. Got a weapon mod, agresor. I got a collar. Ha! Gay! No, takže to je pre mňa všetko a uvidíme sa pri ďalšej časti. Už to bude asi Cold Ghost alebo Payday. Uvidíme. Takže čaute.